kto pozná pani Moniku Kopčanovú, prezradí vám, že má zlaté srdce. No od 17. mája má od slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek aj biele srdce. Dostala ho za obetavú už 19-ročnú prácu v agentúre domácej ošetrovateľskej starostlivosti. Našou úlohou, pracovnou úlohou je teda ošetrovanie pacientov starých a chorých ľudí, imobilných, čiastočne imobilných, ošetrenie teda rán, ošetrenie dekubitov, odbery krvi, podávanie infúzií, polohovanie v domácom prostredí. Záslužnú prácu pani Kopčanovej si všimol aj primátor nášho mesta Robert Gašparík. Laureátku Bieleho srdca prijal na meskom magistráte 30. mája, a to spoločne s pani Erikou Slámkovou. Práve ona nominovala svoju zamestnankyňu na ocenenie. Týmto by som sa aj veľmi chcela poďakovať za prácu, za pochopenie. Táto bánovčanka je jednou z tých, čo si 17. mája prevzali ocenenie Biele srdce v kategórii sestra v praxi. Vyjadriť úctu tejto mimoriadne náročnej profesii sa rozhodla aj prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá laureátov ocenenia prijala v prezidentskom paláci. Bolo to pre nás veľká česť a poďakovanie za našu odvedenú prácu. Pre väčšinu sestier tak ako pre pani Kopčanovú je práca zdravotnej sestry životným poslaním. Bez lásky k pacientom by ju nemohla vykonávať.